Dobré ránko. Včera boli nominácie. Veľa spolubývajúcich došlo za mnou, že či ma to prekvapilo. A úprimne neprekvapila ma ani jedna nominácia, pretože tu žijem. A myslel som si, že to nejako takto dopadne. Skorej, čo ma mrzí, je, že niektorí už hádžu flintu do žita. Preto som povedal aj Rolandovi, nech sa nevzdáva. A odsudzujem to, čo spravil, odsudzujem to, jak sa vyjadril. On to vie, vedia to všetci, ale proste všetci sme ľudia a všetci robíme chyby. Proste treba ísť ďalej a skúšať, skúšať a skúšať. A o tom je celý život. Nelen chudnutie, nelen život v dome, ale proste ísť ďalej a nevidie ti to raz, vidie ti to druhýkrát, vidie ti to tretíkrát, ale proste netreba sa vzdávať.